Dnes ti ukážeme, ako si vyrobíš sojovú a palmovú sviečku za pomoci polykarbonátovej formy. Takéto sviečky, ktoré sú odlievané z foriem, sa nazývajú aj pilierové sviečky. Máme tu pripravené dve formy s rovnakým priemerom a dva druhy vosku, palmový a sojový vosk. Vosk vyberaj taký, ktorý je určený na výrobu pilierových sviečok. My sme si už dopredu navážili z každého vosku po 250 gramov. Máme tu pripravený palmový vosk C09 a sojový vosk Pilar. Dnes sme zvolili oranžové farbivo na sviečky. Naše farbivo je úplne prírodné, takže je ideálne na výrobu prírodných sviečok. Z farbiva sme si tiež dopredu navážili po 0,2 gramu na každú sviečku, čo je len 0,08% z objemu vosku. Takže uvidíš, že stačí naozaj nepatrné množstvo tohto farbiva na dosiahnutie intenzívneho farebného odtienia sviečky. Ak si chceš vyrobiť voňavú sviečku, priprav si aj prírodný esenciálny olej. Pri výrobe prírodných sviečok sa vyhýbaj použitiu vonných olejov, pretože tie sú vyrobené zo syntetických zložiek a tvoja sviečka by už nebola čisto prírodná. My budeme pridávať pomarančový esenciálny olej. Ďalej tu máme pripravený vystúžený bavlnený knôt, vhodný na sviečky s priemerom 6 cm, pretože taký priemer majú tieto naše polykarbonátové formy. Knôt sme si dopredu odstrihli na výšku formy, aj s rezervou na oboch stranách na jeho pripevnenie na formu. Tiež máme pripravený plastický tmel a ihlu, ktoré sú súčasťou každej zakúpenej polykarbonátovej formy. Tmel slúži na utesnenie otvoru na knôt a ihla na napnutie a fixáciu knôtu k forme. Okrem toho budeš potrebovať nádobu na topenie vosku, ideálne so zobáčikom, aby sa ti roztopený vosk dobre vylieval z nádoby do formy. Ďalej miešatko, napríklad drevenú varešku a nádobu na vodný kúpeľ. A môžeme začať s výrobou. Začneme výrobou palmovej sviečky. Nasypeme si palmový vosk do nádoby na topenie vosku. Dáme topiť na sporák. Občas môžeme premiešať. Medzi tým, ako sa nám topí vosk, si umiestnime knôt do foriem. Cez otvor v polykarbonátovej forme prevlečieme knôt, na jednom konci urobíme uzlík a otvor ešte utesníme tmelom. Knôt napneme a pripevníme na okraj formy pomocou ihly. To isté urobíme s druhou formou. Takto sú formy pripravené na nalievanie roztopeného vosku. Keď je vosk úplne roztopený, odstavíme oheň a do vosku pridáme farbivo. Dôkladne premiešame. Pridáme esenciálny olej a opäť premiešame. Vosk necháme mierne ochladnúť a potom ho pomaly nalejeme do pripravenej formy. Necháme tuhnúť. Kým nám tuhne palmová sviečka, dáme topiť sojový vosk a celý postup zopakujeme. Obe sviečky necháme pri izbovej teplote úplne stuhnúť. Doba tuhnutia závisí od veľkosti vyrábanej sviečky. Ideálne je nechať sviečku vo forme niekoľko hodín alebo do druhého dňa. A tu už máme naše stuhnuté sviečky. Môžeme prejsť k vyberaniu sviečok z formy. Najskôr odstránime ihlu a plastický tmel. Odstrihneme úzlik na knôte a opatrným potiahnutím skúsime sviečku vytiahnuť z formy. Ak nám to nejde, nevadí, nerobíme to na silu, ale pomôžeme si vložením formy na pár minút do mrazničky. Tu už máme formy po vybráti z mrazničky. Chvíľu ich zohrejeme v rukách
aby sa sviečka oddelila od stien formy. A teraz už vidíme, že sviečka sa z formy uvoľňuje a môžeme ju opatrne ťahať z formy von. Zastrihneme knôt a sviečka je hotová. To isté urobíme s druhou sviečkou. A tu už vidíš rozdiel v hotovej sviečke pri použití rovnakých ingrediencií, ale rôznych druhov vosku. Palmová sviečka má peknú kresbu, akoby námrazy, a sojová sviečka má zasa krásne hladký lesklý povrch. Sviečky máme teda hotové, ale nezapalujeme ich hneď. Pred prvým zapálením je dobre počkať minimálne 12 hodín od ich výroby. Želáme ti, nech ti prinášajú radosť nielen vlastnoručne zhotovené sviečky, ale aj celý proces ich výroby. Zaži s nami voňavú tvorivú terapiu.